Ahojte, vítam vás opäť v mojej ružovej izbe, už nie sme v kúpeľni a dnes mám pre vás pripravené nákupy a novinky. Mám tu toho dosť veľa a celkom zaujímavé PR balíky prevažne, takže nebudem to zdržiavať a poďme rovno na to. Začnem tým, čím som momentálne práve teraz naličená a čo som aj nakrútila, a je to Revolution X Friends, a to je konkrétne verzia Joey. Táto paleta je nádherná, ja som ukazovala svoje aj na Instagrame, ale ukážem samozrejme, že aj tu, aby ste videli, že wow. A vidíte na mojich očiach, že akože mega pigmentovaná, čiže ak vás zaujíma, ako si toto líčenie vytvoriť, tak určite v priebehu tohto týždňa vám to ešte postnem. Toto líčenie, topka, za mňa odporúčam. Ale nie je to úplne, že novinka, ale čo je novinka, sú tieto masky, pleťové masky, taktiež Revolution X Friends, majú všetkých 6 protagonistov. Ja tu mám konkrétne Phoebe, ktorá je s vitamínom C, a Rachel, ktorá je s kyselinou hyaluronovou. A tieto masky som ešte neskúšala, ale mali by mať takúto potlačku. Takže keď milujete platené masky a milujete seriál Friends, tak to je takéto malé must have. Ja vám potom samozrejme, že dám vedieť v Bye produktoch, aké boli, čiže aké budú v podstate. A keď už hovorím o maskách, tak vzala som si aj vec, ktorú som ešte doteraz nikdy neskúšala, a je to maska na bradu, alebo teda ten podbradok. V tomto balení sú dve masky. Ja som si myslela, že tam iba jedna, ale sú tam dvoje, takže to je super. Ono by to malo v podstate fungovať tak, že by malo akoby spevňovať túto pokožku. Nie je to na odstraňovanie druhej brady, nemilujte si to, druhú bradu vám neostane nič, pokiaľ nepôjdete na nejaké zákroky. Ale ide vlastne o to, aby tým, že to obsahuje kolagén, aby doplnil kolagén v tejto oblasti, aby táto koža tu bola taká spevnenejšia a už s postupujúcim vekom potom nezačala nejak ovísať, viete, nebolo z nás takýto moriak. Takže teraz plánujem začať aj takéto masky použiť, pretože už na to mám asi aj vek, kedy tá koža tejto oblasti môže trošku ochabovať, a väčšinou keď si robím skincare ako formou masky, tak tú masku len na pleti, nemám ju tu na tejto oblasti, takže tieto masky sú primárne na to. O značke Revolution tu mám ešte ďalšiu vec, je to telová kozmetika a je to sprchový gel body cleanser, ktorý obsahuje 1% kyselinu salicylovú. Ja už mám telový gel, presne takto vyzerajúci, len myslím, že modré je hore a dole je biele. A toto je sprchový gel. Ešte som ho zatiaľ nestihla vyskúšať, lebo teraz testujem iné sprchové gely, tam ukážem za chvíľočku ktoré. Ale kyselina salicylová, viete, že to je môj akože miláčik na pleť, a povedala som si, že chcem to aj na telo dobre odstraňovať tie kožné bunky, nielen takýmito mechanickými peelingmi, ako sú napríklad solné alebo cukrové skraby, ale povedala som si, že chcem aj chemický peeling na telo vyskúšať, takže uvidíme, aké to bude. A potom tu už mám iba masku na vlasy. Všetky tieto veci viete kúpiť ináč na XO Beauty. A vzala som si značku Revol, ktorú tiež viete kúpiť asi na XO Beauty, inde som ju vôbec nevidela. Mám od nich aj nejakú skincare a oni majú aj produkty na vlasy. A včera som prvýkrát skúšala túto masku Coco Oil Care Hair Mask. Naozaj perfektná, voňajúca, perfektne sa potom rozčesávali tie vlasy, takže za mňa super, aspoň z toho first impression. A vzala som si ešte odtiaľ takýto štetec od Real Techniques, teraz ho dosť často vydám na Instagrame, a je to, počkajte, ako vyberiem, je to v podstate tento štetec, ktorý má 3 úrovne, čiže ak máte 3 štetce v jednom, čiže takýto úplne, že fluffy, skôr na licenku, potom ho viete stiahnuť, bude takýto keby trošku pevnejší, tým, že tie štetiny sú tu ako keby už tuhšie. A potom max, čiže máte viac koncentrovanejšie tie štetiny, oveľa viac pevnejšie, napríklad môžete na rozjasňovač, alebo na čo chcete, napríklad na konturovanie nosa. A potom samozrejme viete ešte tie štetiny úplne stiahnuť a dať to do kabelky, a nemusíte sa báť, že sa tie štetiny nejak, viete, poničia. Takže dobré aj na cestovanie. Ešte som ho neskúšala, dnes som sa s ním chcela ličiť, ale totálne som to zabudla. Takže vyskúšam ho, ale už iba táto vec je skvelá, že si to viete vytiahnuť, stiahnuť. Úžasné. Úžasné. Majú som, že 3 alebo 4 druhy z týchto štetcov, takže keď sa mi to bude páčiť, už si vezmem aj nejaký. Na to ten konkrétne štetec 4, 2, 4, ak by vás to zaujímalo.
A mám tu potom PR balíček, ktorým prišiel z Elnina, pretože na Elnine teraz naskladnili úplne novú kolekciu telovej kozmetiky, ale aj pleťovej kozmetiky značky Gabriela Salvete a sú tu naozaj zaujímavé vychytávky. Úplne najväčšia bomba zo všetkých, ktorá ma dostala, je to, že Gabriela Salvete majú už aj skincare v podobe pleťových ser. S pleťovými sérmi sa naozaj roztrhlo vrece a už pomaly každá značka sa snaží mať nejaké vlastné séra. A Gabriela Salvete nie je výnimkou, vidíte, že to teraz intenzívne používam a veľmi sa mi to páči. Obsahuje to vitamín C, E a taktiež kyselinu hyaluronovú. Perfektné kombo pre pleť počas celého roka, naozaj. Je to skvelé také vodičkové. Počkajte, ukážem to. Možno vidíte, ako sa to tak... A je to extrémne ľahučké, veľmi vodičkové, ako za mňa skvelé, veľmi rýchlo sa to vpije do tej pleti, účinky sú viditeľné, nie je to ani silné, ani slabé, aj keď výrobca na obale neuvádza koncentrácie, čo je trošku škoda, ale ascorbic acid na druhom mieste, tokoferol je na štvrtom mieste, kyselina hyaluronová je na piatom mieste, čo sú aj, čo je akože super, pretože čím na vyššom mieste sú tie zložky, tak tým je ich tam aj dosť veľa, takže za mňa asi to bude celkom akože slušná koncentrácia. Majú aj nové platené masky, to sa mi to trošku vylialo, lebo som jednu vyskúšala. A majú konkrétne tieto tri. Kokosovú, to kokosovú som už skúšala, perfektné, extrémne hydratačné, skvele voňajúce. Potom majú dragon fruit a kolagén a tieto budeme ešte testovať budúci týždeň. A okrem platených masiek, ktoré samozrejme sú iba na jedno použitie, majú aj klasické zmývateľné masky a tieto sú dvojbalenia, čiže vlastne na dvoje použitia, čo je skvelé. Jedna je kolagénová a druhá je s koenzymom Q10, kde som ešte nestihla vyskúšať, budem ich testovať postupne, pretože teraz som sa zameriavala na to C-čko primárne. A ešte majú aj takúto peel-off, tieto mám tiež rada, teraz som ju aj chcela vyskúšať a povedala som si, že viete čo, radšej nie, lebo po tých peel-off niekedy mám dosť začervenanú pleť, čiže dnes večer vyskúšam, keď som bola make-up. A ešte, čo zbožňujem, sú aj tieto polmesiačiky pod oči, takže naozaj majú teraz bomba, nové produkty, čo sa týka pleťovky. Ale okrem pleťovky majú ešte aj nové produkty telovej kozmetiky. A začnem maskami, tieto chci sa dnes urobiť. Potom ako donakrúcam, trošku taký relax a je to maska na ruky a maska na nohy. Taktiež skvelé, táto obsahuje dokonca propolis a nejaký extrakt z perál a táto tiež, takže uvidíme. Ale pri takýchto mám väčšinou naozaj skúsenosti, že sú hydratačné, dobré a trošku aspoň človek pri nich zrelaxuje, pretože nemôžete chodiť, nič chytať, takže je to taká zároveň aj relax. Takže tieto masky si väčšinou robím, keď naozaj takýže môj deň. A taktiež veľmi zaujímavá vec je toto. Sú to napasti na brucho, konkrétne remodelačné napasti na brucho, ktoré by mali v podstate pomáhať trošičku s chudnutím, prekrvením pokožky a zároveň so spevňovaním pokožky. Tak to vám poviem. Ono, keď som si pozerala to zloženie, obsahuje to kapsaicín, katechín a ešte iné veci. A napríklad ten kapsaicín je látka, ktorá sa vraj nachádza v čili papričkách a ona spôsobuje vlastne to, že tie čili papričky sú také štiplavé. A vlastne táto látka sa používa na to, aby vlastne to prekrvilo lepšie tú pokožku. A vlastne sú tam veci potom kofeín, ginkgo biloba, všetky vlastne sú tam naozaj takéto zložky, ktoré pomáhajú k prekrveniu, pomáhajú trošku akoby, a nie že k chudnutiu, ale skôr by som to povedala takto, že keď sa ti túto nápas, nečakajte, že teraz začnete chudnúť z brucha a že zrazu sa tam stratí tuk, to nie je liposukcia. Ale toto by som skôr odporúčila, pokiaľ držíte naozaj nejakú redukčnú dietu a idete shodiť viac kýl, tak aby ste nemali potom tú kožu nejak veľmi roztiahnutú, keď potom schudnete trošku viac, alebo nechcete ju mať ovisnutú, tak tieto náplasti naozaj pôsobia tak, že budú prekrvovať tú pokožku, spevňovať a možno trošičku dopomáhať k tomu, aby sa tam ten tuk možno rýchlejšie rozpúšťal, neviem, či to dokáže niečo takto cez pokožku urobiť, myslím si, že skôr nie, ale k spevňovaniu tej pokožky myslím si, že pri nejakej redučnej diete je to dobré, ale keď si to chcete kúpiť len k tomu, aby ste, že
Dám si to a budem jesť potom po večeroch slaninu s pizzou a k tomu si dám ešte hamburger a vypijem celú fľašku koly, tak takto neschudnete určite. Ale toto je akoby taká pomôcka už k nejakej redučnej diete, aby ste si potom tú kožu na brúšku spevnili. Ja to používam, keď nedržím dieto, aby som to vyskúšala. Aké to je, vôbec necítim nejaké pálenie, nejaké nepohody, nalepíte sa na brucho, ja si nechám väčšinou cez noc, ráno si to odstraním, máte to mať na sebe 6 až 8 hodín, takže si nechám cez noc. Každá vlastne náplast je takto osobitne balená, vo vnútri máte 8 náplasti, čo vám vystačí možno na 2,5 týždňa, alebo máte ich používať každé 2-3 dní. A vyzerá to takto, táto časť sa v podstate odtiaľ odlepí tá fólia a tak sa to potom lepí a táto časť je vlastne smerom vonku. Máte tu na vlastne dieru na pupok. Takže takto to je. A akože mne to stačí úplne na celé brucho. Potom ja na to potom na všetky tieto produkty budem písať recenziu, čiže na blog budete mať aj fotky, ako to vyzerá, keď to je nalepené na bruchu, keď vás to zaujíma, že asi ako to vyzerá. A ďalej z telovky, čo už mám odskúšané a otestované, sú nové sprcháče, ktoré majú vo viacerých vôniach. Ja tu mám konkrétne zo ženských túto, čiže malina a meta a potom rúža. Obe voniajú perfektne, nie je to úplne, že prehnaná vôňa, ale vonia to dostatočne podľa mňa. A sprchový gel ako vyčistí. Nikdy neviem, čo vám povedať o sprchových geloch, pretože sprchové gely vyčistia. A myslím, že pri sprchových geloch mňa primárne zaujíma tá vôňa. Ale okrem ženských majú aj mužské. A majú napríklad Energy for Men. A obidve sú Energy, ale tento je Pure and Cool. A tento je Sport, kde testuje priateľ. Povedal, že a klasický sprchač. No takže toto je asi tak za neho recenzia, čo je viac ako dosť, lebo tí chlapi sú takí, že aké to bolo dobre a to je všetko. Takže bolo to fajn, keď sa nesťažuje, tak je to fajn. A majú potom ešte aj pre deti, tieto som netestovala, pretože toto potom asi posuniem nejaké kamoške, ale majú aj pre deti. No a pokiaľ máte vaňu a radi si napúšťate a milujete napríklad sol do kúpeľa, tak majú aj sol do kúpeľa. Tieto zatiaľ nemám možnosť otestovať, pretože my doma vaňu nemáme a jedine, kedy sa takéto veci dokážem vyskúšať, je keď ideme ku priateľovej mame a teraz kvôli tej korone a všetkému tam teraz skoro vôbec nechodíme. Takže až potom, ako budeme všetci zaočkovaní, tak potom tam pôjdeme a všetky tieto veci aj otestujem, lebo najviac sa teším nie na túto soľ, ale na bomby. Pretože toto je taká aj trošičku zábava a majú kadiaké vône meta, tu je potom cherry, rúža, toto asi bude prvé, čo hodím si do vani, keď pôjdeme na návštevu. Blueberry a ešte ježiš, mango orange, čiže kadiaké vône, čiže pokiaľ máte doma vaňu a viete to momentálne využiť, tak určite to sa chodia to mrknúť. Na El Niño myslím, že majú ešte aj viac kadejakých vôni, kadejakých iných verzií. Z El Niño tu mám ešte jednu vec na testovanie pomimo tohto celého PR Gabriela Salvete a ja som si vybrala značku Filorga. Je to trošičku drahšia kozmetika, ale mal som ju zafixovanú v hlave, že áno, je to dobrá kozmetika, chcem ju niekedy vyskúšať a oni teraz majú vlastne na sklade aj túto značku. Čiže sa tam pozrite, ja mám tu konkrétne vitamín C, Recover a aj keď tu nepíše koncentráciu, je to dosť silné C-čko, naozaj som cítila také trošku keby štipkanie na pleti, čo ja nezvyknem pri C-čku a naozaj bolo asi po troch použitiach aj hneď viditeľné, že tá pleť bola taká prejasnená takto, čiže naozaj je to akoby, aspoň si myslím, že viac koncentrované, alebo aspoň tie výsledky vidno dosť rýchlo pri tomto C-čku. Nie je to úplne najlacnejšia kozmetika, ale pokiaľ chcete trošku ušetriť, tak môžete si ho napríklad pod testery. Toto je napríklad tester, ktorý vyzerá takto, nemá žiadnu pipetu, nič, ale je to lacnejšie, ak by ste išli do plnej verzii. A aj preto mám rada El Niño, lebo tam naozaj viete ušetriť tým, že si vyberiete tester na miesto plnej verzie, pokiaľ vám nezáleží na obale. Ale včera mi došiel balíček do zásielkovne s mojou objednávkou z Notina a ja som tam objavila ďalšiu korejskú značku, ktorú naskladnili, pretože na Notine majú asi všetko možné, ale majú tam aj korejskú kozmetiku a konečne som tam objavila značku Neogen. Neogen je veľmi dobrá značka, kvalitná, už som od nej mala pár produktov a veľmi sa mi páčilo toto, videla som na pár e-shopoch tieto veci. Je to vlastne čistiaca pena, ktorá
Ako vidíte, oba rozdelené do dvoch častí. Tu je voda a v tej spodnej časti je zelený čaj. Majú takúto verziu aj s brusnicami, čučoriedkami a ešte jedna je verzia, neviem, čo tam je. A oni sú nejak rozdelené, ale tekutina to mať prechádza a je to čistiaca pena, čiže keď to stlačíte, vidie odtiaľ pena. Neskúšala som to ešte, pretože mi to došlo len včera po obede som preto bola, takže som to naozaj nestihla vyskúšať, iba som to tak svočla. Tá vôňa je ani nie vôbec výrazná, taká naozaj veľmi, veľmi jemná, ale teším sa na to hrozne, takže sa na to pozrite, pokiaľ ste to hľadali. A okrem tohto som si vzala ešte aj sunscreen. Tento som videla na jednej stránke, ktorá predávala len čisto korejskú kozmetiku, ale tam sa to iné vypredalo a už to nemajú na sklade. A videla som, že to majú na noty. Nie je to opäť Neo Gen Daylight Sun Protection SPF 50+ PA a je to konca Advanced Sun Safety Solution for Sensitive Skin Plus. Tie som to len svočovala včera na ruke. Naozaj také... nie je to ultra ľahké, ale nie je to ani ultra hutné. Proste normálna konzistencia, taká krémová. Dobre sa to rozotiera, dobre sa to strebáva, nezanecháva toho žiaden nejaký biely film. Ešte samozrejme otestujem na pleti, aké to bude, ako sa to bude správať na moje pleti, čím to nebude zmasňovať tú pleť, ale dúfam, že nie. A toto je vlastne teraz moje nové SPF-ko na toto leto. Mám ešte samozrejme iné z minulého roka, ktoré akože dopotrebujem, ale každý rok si potrebujem kúpiť nové SPF-ko a nejaké nové vyskúšať. Takže toto Neogen. Keď ste ho náhodou videli niekde a neviete ho zohnať, tak majú teraz na nutine. A ešte som tam videla, že majú tieto nálepky na akné. Tieto nálepky na akné ja už som mala od Cosarex, tie sú perfektné. A ja som ich ešte nepoužila, iba som sa na ne pozrela, že ako to vyzerá. A vo vnútri je 24 náplasti, sú rozdelené do dvoch takýchto balíčkov. V jednej sú väčšie náplasti a v druhej menšie, čiže keď máte nejakú väčšiu vyrážku alebo menšiu, a toto je naozaj taký môj svätý grál. No, toto konkrétne som neskúšala, ale tie náplasti naozaj fungujú perfektne. To tak vie rýchlo zahojiť tú vyrážku. Nečakajte, že to bude fungovať tak, že máte náplast, dáte si ju a večer tam nebude nič. A keby sa nič nestalo, tak to nefunguje. Ono pomáha s tým hojením. Takže skôr sa vám tá vyrážka zahojí. A odporúčam, pokiaľ ste ešte takúto náplast nemali a váhate, ja dám za tieto náplaste ruku do ohňa. Oni naozaj fungujú. Fungujú, sú skvelé. Ešte chcem aj od Som by Me. Vyskúšate ich náplasti. Tie sú taktiež veľmi vychvaľované, ale toto majú momentálne taktiež na Notine. A inde som to nevidela na iných e-shopoch, ktoré majú aj túto značku Neogen, zatiaľ iba na Notine. Ale mohla som to prehliadnuť, takže takto. A vzala som si ešte aj ampulky. Teraz som sa trošku zaľúbila do ampuliek. Pred pár rokmi som sa ich bála a teraz proste keď vidím ampulky, to je také, že potrebujem to. A toto je označky Niva. Majú s kyselnou hyaluronovou a koenzym Q10 a ešte to obsahuje C-čko aj E-čko, takže ako wow. A sú také, že ešte cenovo dostupné do 10 eur, pretože sú aj iné značky, ale tie už všetky sú také, že na 10 eur alebo takto. A som si povedala, že nie tam viac ako 10 eur za týždňovú kúru. A myslím si, že aj veľa ľudí za týždňovú kúru nedá viac ako 10 eur. Ja som si povedala, že otestujem tieto Nive a dám vám vedieť, že aké sú, aby ste vy vedeli, či sa do nich oplatí alebo nie. A nakoniec tu mám ešte balíček PR z Avonu. Oni ma taktiež oslovili, či by som nechcela niečo vyskúšať, tak som povedala, že okej, vyskúšam. Avon je katalógová značka, myslím, že všetci poznáte. To nejak netreba extra špeciál predstavovať. Ukážem vám najprv vec, ktorú mám momentálne na nechtoch. Pokiaľ sa vám páčil tento lak, tak Avon majú perfektné laky. Mám od nich nie jeden lak. Krásne vône. Krásne farby. A taktiež, pokiaľ si to prelakujete nad lakom, čiže nejakým top coatom, tak to vydrží taktiež mega dlho. Ja som nikdy s ich lakmi nemala problém. A keby vás zaujímalo, tak toto je odtieň Ring It In. A je to Avon Gel Shine. Takto. Ďalej ma z nového katalógu celkom zaujal ďalšie SPF-ko, ktoré tu píše, že je Pure Sensitive, taktiež je 50+. Keď sa blíži leto, ja pod 50+ nejdem. Je to Water Resistant, je to Face i Body. Ja som to vzala primárne na telo, pretože na face používam väčšinou korejskú kozmetiku, na to som zvyknutá, to mi naozaj že sedí. Ale netreba nikdy zabúdať nielen na face,
ale aj na body, čiže krk, dekolt, ruky a všetky odkryté časti. To je taktiež dôležité si mazať, nielen, že teraz budete si mazať 3-krát do dňa SPF-ko a na telo zabudnete. To taktiež nie je riešenie, pretože aj na ruky a tak nám svieti to slnko, aj tam koža starne a môže sa spáliť, takže myslíte aj na telo, takže som si vzala takéto, je to také, že kabelkové, alebo väčšinou, čo mám takéto SPF na telo, sú väčšie balenia a to som si povedala, že to by skvelo do kabelky, kedy si viem to aj počas dňa reaplikovať na telo. Už som to taktiež svočovala, taktiež príjemné, nie je to nejaké hutné, celkom ako fajn konzistencia na to, že to je Avon, ma to prekvapilo, myslela som, že to bude také hutnejšie, ale myslím, že toto by mi možno vyhovovalo aj na tvár. Určite to vyskúšam aj na tvár a dávam potom vedieť, že ako sa mi to pozdávalo, ale primárne som to chcela na telo. Z telovky tu nám mám ešte takýto sprchový gel, veľký, pretože proste ako sprchové gely, či som ich nemala problém s avoniackými sprchovými gelmi, veľký a oni majú voňavé. Ešte som ho nestihla skúšala, teraz som testovala tie Gabriela Salvete, ale ako na sprchovom geli sa toho nedá veľa pokaziť. A tam pri sprchových geloch mne napríklad som ide primárne o tú vôňu, ale ma to umilo a keď to spĺňa, tak je za mňa fajn, čiže approved. Zaujalo ma aj toto Avon Cannabis Sativa Oil, to je teraz taký boom s tými, tým kanabisovým olejom, aj teraz to celkovo to CBDčko teraz letí. Je to v podstate olejček na tvár s takýmito trblietkami a toto bude skvelé na leto a na telo. Viem, že je to určené na tvár, ale vykľudne oleje. Ja olej beriem ako multifunkčný produkt, čiže keď je nikdy napísané, že na face, neznamená to, že ho môžete používať len na face, môžete ho používať na vlasy, na telo, pretože oleje sú naozaj, že asi najmultifunkčnejšie produkty. A vyskúšam samozrejme, že aj na tvár, ale tým, že mám masnú pleť, tak ja nie som veľmi na oleje. A olej, keď používam, tak buď na vlasy alebo na telo, a toto bude pekne vyzerať v lete, keď sa natrie napríklad na dekolt, na ruky, tie trblietky sa budú pekne lesknúť, tak si myslím, že aj na telo to bude dobré. Potom tu mám maskaru Mark Big and False Lash. Má takýto pekný kvietkovaný obal. A tá maskara je taká klasická, s klasickou kevkou, s takouto trošku väčšou, čiže toto bude skvelé na horné riasy, na spodné asi nie, na spodné riasy mám radšej, keď sú kevky trošku menšie, pretože mám dosť krátke riasy. Ešte som to nestihla vyskúšať, došlo mi to asi pred 4 dňami a nejak som to nestihla vyskúšať. Ale kevka vyzerá fajn, že by mi to mohlo sadnúť. Čo som už stihla vyskúšať je voňavka. Today, tomorrow, always this love. A myslím si, že vec, na ktorú by ste sa mali v Avon katalógu zamerať primárne, sú vône, pretože podľa mňa, čo robia Avon najlepšie sú asi vône a laky na nechty. A ja mám od nich viacero voňaviek, ktoré mám rada, ktoré mi voňajú. A toto je také svieže na jar, leto, aspoň toto vo mne evokuje. OK, takže toto je z noviniek a PR balíku asi všetko, niečo ešte nemám. Mám tu na stole ešte nejaké novinky zo skincare, ale na to budete mať osobitné video o týždeň, takže sa na to tešte. Nepoviem, čo to bude, ale bude to. OK, takže ja sa idem na obedovať, lebo som hladná ako vlk a my sa vidíme pri ďalšom videu, ktoré bude toto ličenie, ktoré mám momentálne na sebe. Takže sa na vás teším. Ahojte!